Čaute chlapci a dievčatá, vítam vás u nového videa. Nie som tu zase sám, je tu môj bratranec Tadeáš. Čau. Ideme dať win, lebo ako minulé som dal challenge, že dáme aspoň jeden alebo dve viny. A dneska to musíme dať, bo keď dneska to nedáme, tak musíme dať inú challenge. Zatiaľ dajte like a odber. Keď pozadie, kamo, z toho pasu. Nie, z pasu, no hej. A z toho battle pasu. A ako som minulé hral, tu nemáte tú hrdinku. Moje prvé video, tak ja som hral o tebe teda, že si vyhral túto hrdinku. Takže dneska to musíme dať proste. Už to inakšie nepôjde. No. Tam môžeme padnúť, lebo tam máš 100% mať legendárny čestku a 2 čestky tie začarované. Kde? Tam, kde som označil. Môžeš padať na to kľudne na rúžovu, lebo tam má lepší loot. Aha. Takže tam ideme. Hej, určite. Kamo, že to je typek a to si ty. Kamo, tie koditnačky sú tak cute. Lenže tady česká. Však ti vravím, že na nej je 100%. Fakt? Hej. Rocket Drill, ten až tak nepotrebujem. Rocket Drill si kľudne zoberiem. To ti oddám. Nechceš toto? Nechceš toto? A ty nechceš toto? Počkaj, jak sa označuje, lebo ja tu nehrám. Zoberiem. Počkaj, ti hodím splashe. Vlastne neviem, jak sa to označuje. Tu máš pri mne snipu. Kamo. Dobre, kamo, ja idem hneď po snipu. Dobre, teda sorry, len tie čak splashe už musím použiť. Kľudne. Pohode, nevadí. Pozeraj, tutá, hej, ziplina. A tu nemusíš tých dať, Ja aj tak už viem, čím sa označuje. na plejku ľavou šípkou, ale musí zamieriť. Nemáš nejaké náboje do snipy? Hej, hodím ti, len idem pre toho pidína. Pidík. Tu máš. Počkej, aha, dík. Si dám healy a tam je ďalší. Nice. Mne treba iba jedného. Korunka. Teraz nie, choďme, teraz nie. Tu nie je vzdušný alebo ten healovací? Modrý, healovací, lebo ten ťa nahiluje. Máš pumpu? Hej, fialovú. Kamo, ten pidík, on keď chodí po vode, to on je taký naspidovaný. Neutekaj. Ja volám Ťuťuňuňu. Mám ho. Ja volám Ťuťuňuňu. Jak ho voláš? Ťuťuňuňu. Nemáš dať do pumpy, bo ja mám 2-4 na boje. Pozeraj, aké mám auto z toho pasu, rocket pasu. Ukáž? Nice, pekné. Vieš, kvôli čomu som si dal tie také kolesa? No? No, bo plejko, chápeš? Ty tlačítka. Jaj. Ty hráš na Ty vlastne na plejku. Tá, uvidíš, že sa hýbu jak boti. No to idem už domů zabiť. Nie sú to! Dobre, tak mám ísť. Môžeš. Dobre, idem. Jedno. Aj ďalší. No, dobre. Nice. I keby Ty teraz... máš fialovú pumpu? Hej. Nice. Čo by si to mohol zobrať? No hej, ale keď máš fialovú, tak chápeš, za zelenú to... Ona dáva viac.
Dobre, však kľud. Idem pre auto. Nedáva viac, nedáva. Kľudne si ho, kľudne riad ty, aspoň si ho skúsiš. Ne, ideš. Si Jožo. Lebo ja hrám na počítači a to sa tak ľahko nevláda. Ty odkedy hráš na počítači? Však som ti hral... Ideme na ten? Nie, predvčerom som začal. Práve ho vyberajú, asi. Tu nie je obchod, Bila. Ona je až tu na. Kudunka, poďme, musíme. Ne, tu tu budú tryhardery. Bež preč. Choď za tým autom. Kámo, jak ho letíme. Počkej. Ečko. Ideš? Hej, ja len zabijem jedného typka. To mi typik. Už není. Nie! A tak na full damage. Potom Nie, nemáš auto! nejaké naboje do AR-ka? Možno mám, ale ti dám až keď toto. Kde? Tam bolo auto? Ti ho označujem, že kde ide. Bo mne už na mape neukazuje, kde je auto. Tu no je. Auto, tu je typek, motorka. Dobre, ale ja nemám na to loot. Len choď za tým autom radšej a nechaj ho typka. Dobre, nech si ide domov. A tam už zastavil, však kašľ na ňo. Kamo, to čo sa stalo? Zastav. Ja idem po ňom asi. A, to tá ružová hrdinka. A dobre, tak zdrhla. Nie! Poď, sadaj, ide. Nie za ňou, poď. Dobre, nechaj ju tak. Kamo, ja si nezdám. Ona ti dá. 84? Kamo! Nič. Dobre, kašli na ňu. Ja ju nenechám. Jak si hral, sa nebudeme zdávať. Kto ju zabil? Ja som ju ešte nezabil. Ale ona zomrela, však gravitácia z 15 metrov zomrela. Dobre, poď rýchlo, bo toto... Ďalší. Ja neviem na to loot. Dead. To bol bot. Či? Bol to bot, ne? Asi. Pozor, Zabil ďalší? Tu na to je strašne Nic? silná mňa. Au! 25 dostala. Kamo, ona riadne dáva. Choď sám. Idem. Ty odkedy si kúpil toto auto? Nie, to typek mal. Jaký... Aha. Tak to legendárnu zbraň má, ne? A ďalší. Nice, zober si dilbity. Dík. Toto si zober ty. Abo nechce si vymeniť, ja toto zbraň nemám rád. Ani ja. Dobre, tak ty máš. Chceš ju? Nechaj si. Kľudne. Chceš ten dilbit? Môžeme ísť ešte dať kúpiť tam do obchodu. Aha, on sa tam išiel Ale vlastne. počkaj, ideme s týmto autom. Ale on tam bol, nechoď do toho obchodu, lebo on tam už bol, ten typek. Kámo, toto auto, on je z Tomb Raider, alebo ja? Tam choď, kde som ti označil. Kámo, z kolesa ide toto. Typek, rovno pred nami. To je jedno. Či to ten? To je bot. Aha. Kámo, ale toto auto, typek? Aha. Tento je môj. Dobre, to si ho vyšel. A? Ja jem potom. Je noknutý, takže má tu teammatea. Už není. Už nemá teammatea. Nechceš? Tu máš. Není. Kámo, pozri, jak to dobre vyzerá, že ide do toho, že je do terénu. Asi tam nejdeme, ne? Tam je veľa typkov. Poďme. Že poďme tak blízko, ja im podám snajpy a hotovo. A
tu no tak za auto. A oni serio nevidú. Nie. To nie som. Kámo, jenže to týpek. Dobre, poďme inde. Počkaj, ja to urobím tak. Teraz počkaj chvíľu. On to Čo? nie nič hlavne. Nie nič to. On to označí tých typkov. Vidíš, není tu nikto. Je. A tak zrazu reč. Tam máš nejaké ľud. Vidíš? Tam Ja nejdem. idem pred ňou. Jaj. Ja si prebijem zbranie. Mi treba takú zbraň. Snipa. Je mahútka. Aha, Leo. Počkaj. Tu máš takú fajnú zbraň, ktorú miluješ. Idem hore. Si mal povedať skôr. Fialová snajpa. Nice. Aha, to som ti zabudol, som ti takisto. A tak sa letí. Musíš držať. No, Oni sú tu, je tu, počul som kroky. Ja som toto. Ja som A strelby, kroky. Tam vzadu. 88. 74 krek. Dead. Pozor, auto. Zraj. Poď, hej. Do auta. Šoferuj. Sadol som si, presadaj. Ja nemôžem, ja neviem šoferovať na tom tu. No poď auto. Ja to zletel. A to bol ten medailón, podľa mňa. A tie psi. Nechaj ich tak. Prečo? Aby si mysleli, že sme išli do toho fajtu. Mám 5 kg, aj ty máš 5, už máme takisto. Kamo, vidíš, aké je dobré parknutie. Dobre, tak to nechaj, keď bude nám treba zdrhať, tak toto. Podnú. Idem dnu. Počkaj, čakaj ma. Tu na dnu, vidíš, tu máš ďalšie. Toto tu. Otočíš tým. Vidíš tým kolečkom. Vidíš ho? A neutáčajú s ním. Otočím týmto. Ja chcem. A tu sa otvorí. To by sa zrušilo potom. A tu nebojde, že máš mega dobrý ľud. Dobre. To je dosť dobré. Dobre, to je dosť dobré. Môžeš takedy padať. Som si potreboval nahylovať. Healuj ma. No dobré. Poďme hrať. Healuj ma. Nás pôjdu. Počkaj na čo sú mi, keď mám plné? Ešte nemám. A ešte ťa predbehnem a ide zóna. Však skoč do toho auta, zdrhaj. Ja som skočil. Zoberiem to auto. Ja na presne milimetre som skočil na toto. Na ten. Len už si veľmi neturbuj, lebo nemá baterku. Baterku, čo ja som povedal. Tu musím iba L2 držať. A pozeraj, ja tak môžem... Aha, ja som vždycky chcel skúsiť, že zlato. Nie, to nevyťažíš. Môžeme ísť? Hej, poď. Sadaj, ideš. A poďme dnu, my ich rozsekáme. Poď tu, u mne. A kde je obchod? Si tu? Tu poď, potichu. Tak poď čupiačky. Tadam. Spamuj ho. Počkaj, prebijam. Tady až mám málo a ja mám 1 HPčko. Pekne. Easy. Bo pozeraj, on ma skoro zabil a ide zóna. Gratulujem, kamo. Ide zóna. Dobre, tak zdrhaj. Nech si vedieť, že koľko mám HPčok. Dobre. Tady až keď nájdeš okamžite dáke healy, mi ich okamžite daj normálne. Ja mám healy, len musíme ísť do zóny, choď do zóny. A vyhni sa všetko mnou, aj vláku všetko mnou. Počkaj, poďme čo najďalej od typkov. Choď stadiaľ z tejto strany, presne.
Tak? A uvidí to a ja ti... Tam máš nejaký loot. Či to nebudú healy. Alebo nie, choď normálne do zóny. Kámo, ja neviem šoferovať. Len choď kde tu na. A tu na sa fajtí. Nie, nechoď do fightov, len choď tam proste. Tam choď, máš ten blbý spoiler. Natankujem? Choď. Super. Ty si zomrel? No však, lebo som ti vravil, že choď head stav ďal. Jaj, sorry. A to už sme prehrali. Ale nevadí. Ja sa tu naschovám, poď. Poď tu ku mne. Daj, nahealuj sa. Ja mám. Kámo, ja saver. There's a scar. Vidíš, keby som sa nevrátil, tak už si rovno v lobby. Nemáš dáky healy? Práve že nie. Viem sa tu na domu. Či tu není medkit, alebo Ale dačo teda také. až musíme ísť čo najďalej od medailonov. Však musíme. Ale oni majú tie Ale blbé chápeš, raketo mety. ja som ho na schvál tak posunul auto, aby si myslel, že idem tak kde prečne, ale on asi za ním... Ja vidím hily, poď za mnou. Ale nás budú počuť ešte. No a to je jedno. On potrebujeme hily. Poď. Auto! Rýchle. Nahiluj. Poď mu. Mám. Za tebou. Aha. Mám. Kľud. Musíme to zobrať teda až asi. Ja to neberem. Ani ja. Mne to netreba. Ideme ich? Pozor, lebo oni sú tam hore. No. Dobre. Mal si pravdu. Raketa. Blbci. Úplnú pravdu máš. Ide tu jeden. Neho dvaja. On je dobrý. Nie. To sa nedalo. To sa nedá vôbec. Do riti. Dobre, to nevadí. Dorina. Takže sme to nedali. Tam boli tryhardery. No, neboli tryhardery, používali blbé raketomety. Tak, no dnes to bolo všetko. Nezabudnite dať like a odber. Tak čaute. Čau.